Čaute všetci, zdravičko, čauko, čauko. A Vilma sa rozhodla, že si otvorí pekáreň. Ale na tú pekáreň najprv potrebuje zohnať niekde cash. A ten cash zoženie ako inak, než vozením ľudí na mopede, vykradaním obchodov a možno porobí aj nejakých ľudí. Počúvajte ma, chlapci, ja by som strašne si chcela otvoriť cukráreň. A nemám penáze na to, neviete, kde zoženem? Co umíš teta? Môžeš mi pustiť na zem, teriota? Čo umím? No tak, viem piec, viem utekať pred federálnou policiou, sem tam viem si požičať penáze z obchodu, sem tam viem aj dáky trezorík možno. Jak si ako požičáš v... No počkaj, ja ti ukážem. Počkaj, ticho! Ukážem. No. Nikdy už to neudiam. No však za to, nezvyšuj nám na hlas, dobre? To je prvá vec. A druhá vec, pozri, ja zďatko dojdem do obchodu, takto sa otočím. Takto si šáhnem do kabelky. Daj mi všetky peniaze, ty bude nám okažite! Ty mutuješ, ty vole, no, a tak zakričím, aby ma nikto nespoznal, víš? Ty kokos. No, on? No, môžeš mi to ukázať ešte jednou, prosím. No, áno, dobre, počkaj. Počkaj, tak sa otočím. Tak siahnem do kabelky. A... Všetky peniaze mi daj okažite, ty hovado! Láži si na zem! Nič nerob, ty potkáň, lebo tu zastrili mi, ty to jasné? Náš mi to do tej kabele! No, a on? To je, a to on, čumem, ty ve, ja bych ťa hodil všechny štrudu, co mám u sebe. No, a on? Počúvaj, ešte raz ma prerušíš, tak to použijem, ano? Okej. No, a tak a občas mi dá penáze proste. Občas nie, občas prídu policajti, ale väčšinou im ujdem. Väčšinou? Už aj také, one, takú medicínu som predávala od takých chalanov, oni majú také šatky malé cez tváre, žlté väčšinou. A oni mi tak hovoria, že čauko, čauko, a ja, že serus, môj vnúčik, no. Jaký čauko, čauko? No oni tak dojdu a že čauko, čauko, tak povedia, tak divné, taký divný prízvuk majú. Poviedaj. No, povídaj i tak. Podrž, venku, podrž mi tu, ať nepanikaří, jo? Čo robíš? Panikarila, ideš ju zapaliť? Ukážu ti raketu. Nerob, čo zrobíš s tým benzínom? Ale... Ty hajzel, nerob, ne, však mi to celé zapališ. Nepusti ma! Pusti ma, ty zasran! Nezapália, verím, že to nezapália. Počúvaj ma, pusti ma, boha, lebo takú ti najebem, že ta vystrelí až na tú dálnicu tam hore. No dobre, dobre, teta. Opováž! Ty galgan! Nerob! Krista, môj moped! Nerob! Nerob! Raketa! Čo si to? Tuto je raketa. Ty počúvaj ma. Tuto je raketa. Ty zasran! Ukážite na zem! Aj ty! Veriu, teta, prosím. Sadni si na zem, kurva. Vidíš, a teď to máš pravú raketu. No dobre, tak teraz pekne po poradku. Ty exoticky okážite si klakni, lebo ty vystrelím obidve kolena. Povedala som, okážite si lahni. Sadni, kurva. Tak ja bych moc nemířil, jdu sem policajti. Kurva. Zasran! Teď až jak v kune. Sem pod, aj ty plešatec. Jste v pořádku? Dobrý, ano, len jsem smutná. Ježišo, co se vám stalo? Počkej, jste paní Parkinsonová, že jo? Ano, to jsem já, ano. No, dobrý den. Dobrý, vás jsem ten štrúdel slubovala, nie? No, já nemám ešte peci, kde by som to upiekla, ale plánujem si kúpiť pekárničku alebo cukráren, tak vás pozvem na koláčik potom. Krásný. A co se vám stalo? Čo je vám povedať? Neviem, ja som taká smutná dnes celý deň, no. Ty koko, jaká raketa. Ja som oblievala iba vodou auto, lebo no, bolo špinavé. Vodou auto. Áno, áno. A to v tom kanistri bola voda, hej? Áno, samozrejme. Tu mi dal úlohu tento plešatý, čo to tu vlastní, že mu mám umyť auto. Chápem. A kde máte nejakú handru na tom umyte? No však po ňu si dojdem ešte, nebojte sa. Jasné. Tak dávajte bacha, aby si nezplkla, nebo podľa ma to voda nebola. No a vy ako viete, čo som tam mal, a vy ste jasnovidec? No, tak polievali ste vodu, teda
Mal asi v ruke kanister. Nejak sa kokceš, mladý muž, mal by si ísť radšej robiť to, čo si sem prišiel robiť a neotravovať dna. Oj, to kú... Pardon. Ja mám nápad, okej? Okay? Si tu teda? No. Si tu duchem? Dovidenia ešte raz. No. Naschle, mýte sa. Kurva, to nebolo Marksové auto. Áno, áno, poznám vysielačky, no. Tak, tu mám teda jednu hodinu. A dohodneme si na nejakú frekvenciu. Dáme napríklad 70, keď teda máte také okruhy. No, to je také výročné. Haló, haló. Miša? Počujem, áno. Dobre, tak počkáme toho plošu, alebo čo si postupujem? Ja nevím, však poďme na to, ale keď dojdu onej chlpatý, tak musíš mi hneď hovoriť. No jasné, ale preto rozmýšľam, že či sa nepostaví trošku ďalej, lebo keď tu ich uvidím, tak už bude skoro. No dobre, tak ja si tam niekde zaparkujem motorku, nech môžem hneď utekať. No, tak čo najbližšie kúfu. Dobre teda, tak idem vám sledovať. Dobre. Ešte jeden! Mám to, kurva! Tak to vyber, kurva. Bežím do hajzlu! Do hajzlu nebiež, na tú motorku sedí. Suit yourself. To je tá vole, he? Čo je? Je smere paletov. Idem! Jak som slíbil, tak som udial. Wow, no neskutočné, chvíľu som ti neverila. Ty vole, není to čierne náhodou Markusové auto? Ale ja to neviem, že? Ja to ako Vilma neviem vlastne. Tak musím zapaliť všetky tri. Vybuchnú? Vybehli von. Haha, tebe jebe! To je moje auto, vole. To je moje auto. Ježiš, to je Magor henten. Krista, však pozráža ľudí, čo sa opalujú. No nemali by ste sa tak vysmívať, však ste tam pojebali všetkých na tej pláši skoro. Co? Píže, máš cestu tady. No presne tak, len mu dajte slečná, nech sa naučí šoférovať ako človek. Chudáci zaprašení, tam malé decka sú tam, teraz nevedia dýchať. Minule, jak som vás videl, jak ste drandila na tom mopedu, tak bych radšej bol ticho. Počúvaj ma, nebudrzí Galga, lebo ty zlamem tie okulárky. No presne, všetci sú tu nám na drzí, kurva, čo si myslíte, že ja nevím čo, jak s mladíkmi? Počmaraní ste, Krista, keby ste nevedeli na papier kresliť, tak si po rukách čmaráte a potom ste drzí. Ja mám kerku. Ale keby ti ukážem, tak tu všetci odpadnete. No dobrý, no tak ne, nevyslíkať sa nic, jo, dobrý. No však to si aj myslím. Ja mám třeba doma kávovar. Ano, ale v kávovare vnúčik ty štrúdel neurobím, kurva, nechodil si ani na základku, že nevíš, jak sa štrúdel má upiec. Ja som rozumiel kávu. Jesus, táto mládež dneska, hlavne, že máš auto drahé. A že si dočmaraný. Trubu mám taky doma, že aj dve. No áno, no tak ma zeber domov a uvarím ti taký štrúdel. Klidne. No tak pome. Keď si mi navarí, to je tak klidne. No však tak štrúdel trvá tak ja neviem, pol hodinku upec, tak ho donesem tuto slečne blondatej, čo má boky a kone, antilopka, ja tak skáče, tak si cupka. No ja som jej slúbila. Slúbila som jej štrúdel. Krista, to bude štrúdel. Jesus, však vy tu máte celú kuchynu. Dočkaj. Volá do mi motorku asi ujebal. Som počula, jak naštartovala. Jaj, to je to auto. No dobre. Ja už one. Nepočujem moc. Víte. Počúvajte, a to ja som taká pekná, že ste sa tu jak muchy na hovno zletli všetci. Nemáte robotu. No dobre, majte sa krásne, pekne tak. Pracujte a pekný večer prajem. Tak sa nie tezky, naschledujem. Majte sa, pochválen, s Pánom Bohom. Majte sa krásne, čaute.